Základ istoty pre nás je mať v prvom rade bezpečnú výstroj. To znamená príľba, vesta, pádlo a loď. Samozrejme, neoddeliteľnou súčasťou je mať čo najviac natrénované. Vtedy nás nemôže na tej divokej vode nič prekvapiť. My sme si už prešli minulý rok, dá sa povedať, životnou križovatkou, pretože nám vo vodnom slalome zrušili našu kategóriu C2. Hľadali sme nejakú alternatívu, ktorú sme aj našli. A v dnešnej dobe sa venujeme šprintu na divokej vode, ktorom sme absolvovali nedávno majstrovstvá Európy a absolvujeme ešte aj majstrovstvá sveta, takže tomu sa budeme venovať v najbližších rokoch. No a keď to naozaj raz príde, že budeme musieť ukončiť kariéru, tak určite ostaneme pri športe. Dostal som takú možnosť spolupracovať s vynikajúcim športovcom. Môžem trénovať Mateja Beňuša. Veľmi ma to naplňa a teším sa, že ako to bude vyzerať do budúcnosti. Som u nás na stredisku, v športovom centre polície, kde mám na starosti športovcov a v podstate snažím sa im vylepšiť čo najviac podmienky, aby mohli športovať. Ja sa teším na to, že keď raz ukončíme kariéru, tak bude sa mi rátať každý víkend, že môžem byť doma s rodinou.